Fú, to je ale počasie. Ale už sme doma. Poďte ďalej. Nachádzame sa na Rožňavskej ulici. Žiaden výťah, nie žiaden problém. Poďte ďalej, sme na prízemí. Malá útulná chodbička, šatníková stena, vchod do kúpeľne. Môže to vyzerať aj takto. O kúpeľňu je už postarané. Teraz sme v obývačke, ktorá môže vyzerať, že by takto. Tak, a tu máme kuchyňu. Je čiastočne zariadená. Na konci roka tu môžete robiť, čo ja viem, risky. A môže vyzerať trebárs aj takto. Výhľad v pohode, mreža drží. A sadnúť si tu nemám kde, ale vy si tu môžete urobiť oázu pokoja. Napríklad takto. A máme tu ďalšiu miestnosť, ktorú si môžete urobiť podľa vlastných predstav. Môže tu byť spálňa, pracovňa. Nemáme tu síce svetlo, ale môže to vyzerať aj takto. Tak čo, beriete?